Máme tu taký prevládajúci názor, že už sa nedá nič urobiť pre učiteľov a že na to rozhodne nie sú peniaze. Ja by som chcela tak povedať tým, ktorí si myslia, že peniaze nie sú, že my sme boli ochotní 1 miliardu poslať naspäť do Európskej únie, pretože sme neboli schopní vyčerpať eurofondy. Za 1 miliardu staviame bratislavský obchvat, alebo chceme postaviť bratislavský obchvat, ktorý mimochodom zázračne padla tá cena zo 4,5 miliardy na jednu, čo asi nebudeme komentovať. 1 miliardu ideme preinvestovať alebo zadotovať do hornonitrianskych baní, ktoré sa preslávili kauzou Alobal, nakoľko si tam poslanci a ich kamaráti balia do Alobalu nejaké kôpky bankovie, ktoré si my učitelia ani nevieme predstaviť. 1 miliardu sme preflákali na digitalizáciu štátnej správy, z ktorej stále nemáme výsledky a občan musí behať po úradoch. A ja sa teda pýtam, že prečo sa tu nemôže nájsť pár 100 miliónov na deti, na učiteľstvo, na školstvo, na vzdelávanie. Pán premiér v poslednom týždni povedal niekoľko výrokov, ktoré by sme radi tak trošku rozobrali, ja sa na ne teda pozriem. Za touto iniciatívou vidíme veľmi jasne politickú stranu pošahanca Igora Matoviča, ktorý túto tému zneužíva. Bol to citát. Viete, veľmi ťažko vysvetlíte, že s niekým nespolupracujete. Oveľa ľahšie je dokázať, že s niekým spolupracujete, lebo keď s niekým nespolupracujete, musíte to dokázať asi, že nespolupracujete s celým svetom. Takže môžem vám len povedať, že my tieto aktivity robíme po obede, po našej práci, po nociach vlastnými silami, na vlastných počítačoch za podpory rodičov, ktorí sú ochotní nám programovať, zháňať nám veci, pomáhať nám akýmkoľvek spôsobom. Premiér tieto svoje obvinenia deklaruje bez akéhokoľvek dôkazu. Druhé vyjadrenie. Ide len o malú skupinku učiteľov, ktorá vytvára tlak. Tuto to nechám na čitateľa alebo na poslucháča, nech si to sám zhodnotí, keď je to 11 000 ľudí, ktorí sú ochotní zariskovať až natoľko, že vstupujú do ostrého štrajku. Nepovažujeme to za malú skupinku. Tretí výrok. Sme pripravení s oficiálnymi predstaviteľmi učiteľov odbormi si sadnúť a zagarantovať, že budú súčasťou prípravy nového programového vyhlásenia vlády. Oficiálnymi predstaviteľmi pán premiér rozumie predstaviteľa odborového združenia Pavla Ondeka, ktorý mimochodom bol kandidátom v obci Raslavice, východoslovenská dedinka, za Smer, sociálnu demokraciu. Takže to prepojenie je tam oveľa jasnejšie ako v našom prípade. A tu by som dodala, že oficiálni predstavitelia aj podľa zákona nie sú len jedno odborové združenie, ale všetky odborové združenia. A tam narážam na to, že predstavitelia napríklad nových školských odborov alebo drobných odborových združení, ktoré sú na jednotlivých školách, neboli prizvaní do vôbec rokovania a vyjednávania o mzdách. Takže tuto vlastne popiera premiér sám seba. Štvrté tvrdenie. Za 6 týždňov pred voľbami nie je možné pristúpiť k zmenám legislatívneho charakteru, pretože legislatívny proces je uzavretý. Takže je úplne krásne, že si vláda od nejakého 21. decembra dala prázdniny až do 5. marca. My by sme im to za normálnych okolností kľudne dopriali, ale vláda má vládnuť a má vládnuť až do volieb. Ilustračný príklad. 27. novembra vláda predložila paragrafové znenie antiteroristického balíčka. 9. decembra už bolo schválené a chcem podotknúť, že toto zahŕňa 15 zákonov, novelu 15 zákonov a novelu ústavy. Takže stihli to za menej ako 2 týždne, teraz máme 5 týždňov, nechápeme, prečo by sa nedalo stihnúť nariadenie vlády. 5. a posledný výrok. Zároveň by bolo nekorektné zaväzovať budúcu vládu, nech to urobí nová vláda. Kto v tej vláde asi tak bude? To je naša prvá otázka. Druhá otázka, jak nekorektné? Spomínané hornonitrianske bane, to je záväzok do roku 2030. 2030 to sú 4 vlády dopredu. Planéta vedomostí priamo z rezortu. Záväzok na 4 roky dopredu na novú vládu. Čo by som spomenula? Napríklad Kmotrikov štadión, 68 miliónov, záväzok pred novú vládu. My sa tu bavíme o tom, že svet teraz 5. marca zastane a všetko sa bude od 6. marca plánovať úplne od znova. To proste takto nefunguje. Takže keď dokážeme schváliť nejaké biznisy pre novú vládu, prečo by sme nemohli schváliť platy učiteľom?
A teraz teda žiadame premiéra, aby prestal odvádzať pozornosť od tých kľúčových problémov a prebral zodpovednosť za krajinu, v ktorej s prestávkou vládne už 8 rokov.